kopec roboty s kúrením, špina, znečistený vzduch. Ani vás to už nebaví? Chce to zmenu a výmena starého kotla za nový je tým správnym riešením. Zostanete pri dreve alebo uhlí? Potom je dobrou voľbou splyňovací alebo automatický kotol. Ak máte možnosť napojiť sa na zemný plyn, nesklame vás kondenzačný plynový kotol. Nechcete riešiť sklad paliva či prípojku na zemný plyn, tak odporúčame tepelné čerpadlo. Prvotná investícia nepoteší, ale je nevyhnutná. Najmenej investujete do splyňovacieho kotla, ale najnižšie prevádzkové náklady má tepelné čerpadlo. Menej starostí s kúrením a viac voľného času. To vám určite zaručí tepelné čerpadlo alebo plynový kondenzačný kotol. Čistejšie ovzdušie a následne menej predčasných úmrtí spoľahlivo dosiahnete s tepelným čerpadlom. Rozhodnutie je len na nás. Nezostaňme ľahostajní. Čisté ovzdušie a zdravie sa nedá kúpiť.